Klasická školská jedálňa, ktorú poznáme ešte z našich školských čias, veľmi často s zrozumiteľnou rečí, čo je špecifické pre školskú jedálňu, extrémny hluk. Som veľmi rád, že to sa v tejto jedálni zmení a deti po prázdninách sa vrátia do úplne inej, úplne novej jedálne, ktorá bude krásne nová, čistá, dizajnová, ale hlavne bude tu riešený hluk. To znamená, že deti si tu budú môcť vychutnať jedlo, takisto aj učitelia, načerpať sílu, energiu, trošku si viac oddychnúť a nebudú sa musieť ponáhľať z toho obeda preč, lebo je tu extrémny hluk. Po prázdninách sme sa vrátili do školskej jedálne na základnej škole Kbíliska v Bratislave. Ako môžete počuť už z hovoreného slova, sa tu výrazne zlepšili podmienky na fungovanie. Znížili sme tu výrazný hluk, zlepšili sme zrozumiteľnosť reči, tým, že sme použili na strop akustické panely, ktoré majú schopnosť pohltiť hluk vytváraný v priestore. Zlepšili sme tu podmienky pre žiakov, pre učiteľov, ktorí si v tejto školskej jedálni vedia oveľa lepšie vychutnať jedlo počas obeda.